Haló? Ahoj, Haló, detko. kto je tam? Detko, ahoj. Ahoj, kto je tam? No, to som ja, tvoja vnúčka, čo ma nespoznávaš? Zuzka, to si ty? Áno, ja, Zuzka, ja. Hej. A čo voláš? Ako sa máš, detko? Ja sa mám dobre, ale strašne slabo ťa počujem. Odkiaľ voláš? Veľmi slabý signál tu mám, lebo som práve v električke, ale detko, chcem ťa o niečo poprosiť. Ja si teraz kupujem nové auto a predávajúci mi počka iba do zajtra a mešká mi výplata. Prosím ťa, požičal by si mi 1000? Nechcem, aby to auto predali niekomu inému, lebo je fakt super. No hej, Zuzi, ale kde by som ja zobral 1000 doma? No, detko, takto sa dohodnime. Choď prosím ťa zajtra do banky a vyber z účtu tú 1000. No dobre, a kedy si prídeš pre peniaze? Však toto ide ma úplne poraziť. Zajtra musím byť celý deň v robote, lebo máme strašne veľa práce. Tak počúvaj ma. Zajtra o 11:00 pošlem k tebe moju kamarátku Eriku. Ty ju nepoznáš, ale ona je taká nízka brunetka s modrými očami, no a zazvoní ti a povie, že som ju poslala, dobre? Hej, teda Erika o 11:00. Zuzka, prečo ťa tak zle počujem? Veď hovorím, že je tu veľmi zlý signál. Aj tie vaše mobily. Tak dobre moja, zajtra Erika o 11:00 príde. Vďaka, si najlepší detko na svete. Ale prosím ťa, našim nič nehovor. Ostane to také naše malé tajomstvo a keď mi nabehne výplata, ja ti to hneď vrátim. Ako nabehne? Vysvetlím ti to tak, že detko, nepočujem detko. Haló? Asi nás preruší. Haló? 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 Jedna pevnú linku. Volajúci príbuzný je jeden z najčastejších trikov, ako podvodníci oklamu dôverčivého seniora. Nič netušiaci dôchodca v telefonáte často prezradí podvodníkovi meno svojho príbuzného. Uverí, že sa v tomto prípade vnúčka ocitla v problémoch. Túžba pomôcť sa tak nakoniec skončí podvodom a stratou celoživotných úspor. Seniori, nikdy nedávajte peniaze do rúk údajným kamarátom vašich blízkych, ktorých nepoznáte. V skutočnosti ich neposlali vaši príbuzní. Ide o podvodníkov, ktorí si sami pre vaše peniaze prídu. Prejdite im cez rozum. Teraz už viete, že ide o podvod. Zavolajte synovi alebo dcére a vašu skúsenosť okamžite oznámte na tiesňovej linke 158. Skôr ako podvodníci zazvonia pri vašich dverách, tak môžu skončiť v policajných putách.